nedalekej obci Dvory nad Žitavou má supermarket Coop Jednoty Nové Zámky významné postavenie už 13 rokov. Presne tak dlhé obdobie je to najobľúbenejší obchod dedinčanov. Ale zrejme kvôli dobrej dostupnosti a hlavne kvôli obrovskému sortimentu tu pravidelne realizujú svoje nákupy aj cez polný. Pracovný kolektív je tu stabilný a pozitívne naladený. Teda vážená pani starostka, vážení zákazníci z Dvorov nad Žitavou, dovoľte, aby som niekoľkými vetami aspoň vás oboznámil troška, čo sme tu urobili za týždeň. Sa chceme ospravedlniť za taký diskomfort, čo sme tu urobili, lebo to bolo 9 dní zatvorené, ale tu sa všetko povyzametalo z predajne a sme to na novo zariadili, je tu úplne nové zariadenie, nový grill s väčším sortimentom vypekania. Celá predajňa je preorganizovaná, najnovšie technológie, či flyerní, mraziarní. Sme tu preinvestovali 400 000 eur za tých 9 dní a je to, myslím si, že aj vo váš prospech. Personál je perfektný, budú sa o vás starať a chcem vám popriať veľmi veľa výhodných a komfortných nákupov. Pani vedúca, koľko pracujete v tejto predajni? 12 rokov tu pracujem a vedúca som tu 5 rokov. Predtým som bola tu zástupkyňa. Je to náročné? Je to dosť náročné. Aj psychicky, aj fyzicky, aj tak náročné na všetko. Aký veľký personál tu máte? Personál máme 28 ľudí a z toho ako vedúca dvaja zástupcovia a ostatní sú rozdelení do pokladne za obslužným pultom a ostatné veci. A koľko zákazníkov tu obslúžite denne? Denne okolo 1500-1800 podľa toho, jaký týždeň je. A vládzete sa ešte takto usmievať aj po 13 rokoch? Ja robím už v obchode 40 rokov, takže vládzem. Čo hovoríte na tú premenu? Premena je krásna, úplne inakšia ako bolo predtým a budeme sa hľadať, ale len jeden deň alebo 2 dni a potom na to zvykneme. Aj dúfam, že aj zákazníci na to zvyknú, že sú úplne ináč rozložené tovary, takže milé radi im pomôžeme, keď volačo nenájdu. Pani starostka, kde ty najradšej nakupuješ vo Dvoroch nad Žitavou? No ja len v Jednote. No a čo všetko sa tu dialo? Spravila sa tu veľká rekonštrukcia. Pán riaditeľ spomínal, že investovali 400 000 eur. Je to pre občanov veľmi výhodné, veľmi veľký sortiment je tu, takže určite naši občania budú spokojní. Koľko obyvateľov majú Dvory nad Žitavou? My sme trošku pod 5 000. Takže naozaj veľká obec, asi aj veľké nákupy? Tak určite áno. Čo by si ty popriala zákazníkom Coop Jednoty Nové Zámky? Ja im prajem, aby sa im dobre tu nakupovalo a aby sa v našej obci cítili veľmi dobre. No ako sa vám páči vynovená predajňa? Je aj veľmi dobre, krásna. Som spokojná. Každý deň sme tu ináč, aj v našom starom obchode, čo boli predávačky, nás poznajú, takže sme spokojní. Už dôchodkyňa? Áno. A radi sem chodíte nakupovať? Je pravda, že? Koľkokrát do týždňa? Každý deň. Každý deň? Čo také nakupujete? No teraz ešte neviem, lebo nevyznám sa v tom ešte. A dobre, že vám to tu tak vynovili? No pravda, že ľúbi sa mi to. Ako sa vám páči vynovená predajňa? Dobre. Ja tu chodím kupovať. Odtiaľto ste z Dvorov nad Žitavou? Ne, tuto. Koľkokrát do týždňa nakupujete? 2 alebo 3, podľa potreby. A všetko kupujete tu, v tejto predajni? Všetko len tu na. Koľko asi tak mesačne míňate na potraviny? Ja to nerátam. Ja čo potrebujem, nakúpim. A aké sú také bežné nákupy? Koľko platíte za jeden nákup väčšinou? Väčšinou tých 60, 70. A zoberieme to v jednej taške, že? Zoberieme, no. Spokojná ste s predajňou? Všetko tu nájdete, čo potrebujete? My len tu nakupujeme. Odkedy tu pracujete? Rok a pol. A ako ste spokojná? Ja zatiaľ veľmi, ďakujem veľmi pekne. Aká je tu otváracia doba? No, cez týždeň máme od 6. do večera do 7. a v sobotu máme tiež od 6. ale do 6. a v nedelu od 7. do 12. Takže každý deň sa tu pracuje? Každý deň sa tu pracuje, hej. Každý deň máte veľa zákazníkov? Áno, máme veľmi veľa, ktorí sa nám veľmi radi vracajú. Tiež vraveli, že tešia sa sem, lebo je tu veľmi veľký výber sortimentu.
a poznáme strašne veľa. Chodia nielen domáci, ale aj cez polný. No tak to najviac, boli sme veľmi prekvapení, že otvorila sa nová predajňa aj v Semerove, aj v rôznych obciach a prídu ľudia k nám. Prečo asi? No kvôli tomu výberu sortimentu určite. Akých bolo týchto 9 dní, povedzte? No, také dosť náročné, no. Dobre, pekne. Krajšie ako bola. Chodíte sem často? Pravda, že. Ako často? Týždenne? Nie. Denne? Áno. Každý deň kupujete čo? Pečivo? 90% chleba, olej, salámy a také. Ahoj, a ty si Pomber Macík? Áno. Prišiel si tiež nakupovať do Coop Jednoty? Áno, jasné, lebo ja mám rád Coop Jednotu. A čo všetko si tu videl, našiel? Juj, všetko možné, taký som spokojný, toľko zeleninky, ovocia, pečiva, tak určite príďte nakúpiť. Predseda spoločnosti Yes expresne rýchlo za 9 dní vykonanou obrovskou zmenou spokojný. Modernejšiu prevádzku si podľa neho zaslúžia zamestnanci aj zákazníci. Pán predseda, odkedy tu máme tento obchod? No to je 13. rok v podstate od otvorenia. Myslím si, že to bolo také veľmi vážne rozhodnutie, keď sme to budovali a zriaďovali. Stále to aj veľa peňazí, sme sa toho obávali, ale čas a výsledky a práca personálu dokázala, že to malo veľký význam, lebo je to jedna z najúspešnejších predajní. Takže si zaslúžil aj túto rekonštrukciu. No samozrejme, my sa snažíme vždy po nejakom období, niekde je to 8, niekde 10 rokov, podľa toho, ako je to zariadenie opotrebované, či už fyzicky alebo morálne, sa snažíme ako zlepšiť jednak úroveň ponuky, komfort pre zákazníkov a myslím si, že sme dospeli k takému názoru, že samozrejme sme to museli naplánovať, pripraviť finančné prostriedky na to a všetko dohodnúť s dodávateľmi, aby to malo aj hladký priebeh, čo nakoniec sa aj stalo a v podstate za 9 dní sme to všetko vyčistili, odstránili a to úplne novým zariadením prezariadené, preorganizovaná predajňa je vybavená samoobslužnými pokladňami, už úplne nové, moderné, ekologické, to chcem počiarknúť, chladiace a mraziace zariadenie, lebo pri nižšej spotrebe, pri inej technológii prevádzky a myslím si, že to sme tiež z hľadiska ochrany prírody urobili kus práce. Elektronické cenovky tu máme dávno, máme jeden moderný grill, ktorý dokáže ako väčší sortiment upiecť a ponúknuť zákazníkom, čo je obľúbená služba a myslím si, že je tu aj väčšia regálová plocha, ako sme mali predtým, aj vo vitrínach, aj v obslužných častiach. No a čo je podstatné, je tu jeden vynikajúci personál. Čo by ste odkázali tým vašim zákazníkom? Tak ja im sa chcem prvom rade poďakovať za ich priazeň, lebo nás navštevujú a nie len z dvorov, ale aj mnoho zákazníkov tady to precestuje a sa to zastavuje. Je to ich veľmi obľúbený obchod, lebo máme takúto ozvenu. No a samozrejme budeme sa snažiť počúvať ich pripomienky, názory, návrhy a reagovať na ne tak, aby tá spokojnosť bola ešte väčšia.